Kedves nézőink, a híreinkkel jelentkezünk. V stredu večer sa konalo mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslanci zvolaní do pracovne primátora mesta prerokovali jeden bod, a to rekonštrukciu osvetlenia v meste a možnosti jeho rozšírenia. Pod hlavičkou konkurencie, schopnosti a hospodárskeho rozvoja zverejnili výzvu Európske fondy, do ktorých je možné podať projekty do 13. februára. Mesto podá do fondov projekt rekonštrukcie osvetlenia vo výške 250 000 eur, to jest 7,5 milióna korún. Podľa výzvy si projekt vyžaduje kofinancovanie vo výške 5 %. K nenávratnej dotácii museli preto poslanci schváliť vklad mesta vo výške 13 000 eur, čo aj urobili, a tak je možné k projektu pripojiť aj toto rozhodnutie. Okrem iného sa v meste nachádza 773 elektrických stĺpov a 849 svetelných bodov. S rozšírením verejného osvetlenia sa môže rátať na Huňadyho ulici a Budulovskej ulici. Väčšia rekonštrukcia je naplánovaná na Hlavnej ulici, Serpentínke, Okružnej, Podhorskej a Janka Kráľa. S kompletnou výmenou žiaroviek a využitím odpadovej elektrickej energie z kogeneračnej kotolne, ktorú doposiaľ mesto predávalo, sa ráta s úsporou vo výške 30 až 50 % z celkových nákladov. Mától a Szlovákia